tejto relácii budú použité reklamné informácie. Reláciu Debata na telefón vám prináša Kávoholik. Vaša cesta k zážitku z kávy. Viac na www.kavoholik.sk. Vážení poslucháči, nasledujúca relácia je reláciou kontaktnou. V súlade s ustanoveniami zákona číslo 308/2000 zbierky zákona o vysielaní a retransmisii, konkrétne paragraf 16 odsek 3 písmeno A a B, si vás dovoľujeme upozorniť, že akékoľvek prejavy volajúcich do štúdia, ktoré budú osočovať, urážať alebo ohovárať akéhokoľvek hostia v programe, respektíve osobu, ktorá nie je hostom v programe, sú neprípustné a nebudú moderátorom tolerované. Moderátor relácie poslucháča na takéto prejavy upozorní a v prípade, že poslucháč bude v tomto konaní pokračovať, odmietne poslucháča vypočuť a jeho prejav preruší. To isté platí o vulgárnych prejavoch poslucháčov, ktoré tak ako i doposiaľ nebudú tolerované a moderátor aj bez predchádzajúceho upozornenia spojenie medzi poslucháčom a moderátorom preruší. Debata na telefón. Aj váš názor nás zaujíma. Príjemnú nedeľu všetkým poslucháčom Rádia Frontinu. Zladíte politickú reláciu a komentáre Debata na telefón s Dominikom Papalom. Príjemné a ničím nerušené počúvanie. Rada pre mediálne služby iniciovala niekoľko správnych konaní v súvislosti s programom Debata na telefón. Programu vytýka slabú názorovú oponentúru moderátora. Frontinu z SRO sa s tým nestotožňuje. Nebuďte avšak prekvapení, ak budem hosťom klásť viac doplňujúcich otázok, prípadne oponovať ich názorom. Niekedy možno aj zbytočne, aj na fakt, že deň nie je dobrý, ale zlý. Tak to dnes vyskúšame s bývalým televíznym moderátorom a súčasným poslancom Národnej rady Slovenskej republiky za Slovenskú národnú stranu pánom Karolom Farkašovským. Pán Farkašov, príjemný dobrý deň. Peknú slnečnú nedeľu všetkým. Sme veľmi radi, že ste prijali pozvanie ku nám do relácie, aj takto po telefóne. Pán Farkašovský, poďme rovno na tému a poďme rovno k veci. Pred dvomi dňami, teda v piatok, Michal Kovačič dostal v televízii Markíza po 16 rokoch výpoveď. Odvíjalo sa to aj skrz jeho, dovolím si povedať, pirátskeho vysielania, ktoré uskutočnil na záber politickej a najsledovanejšej relácie televízie Na telo. Vy ste v tejto televízii pracovali desiatky rokov a boli ste taktiež tvárou televíznych novín. Pán Farkašovský, poďme začať od tej príčiny a potom až prejdeme na záver ku tej výpovedi a ku tomu následku. Ako sa hovorí, akcia vyvolá reakciu. Ako vy hodnotíte to, čo Michal Kovačič urobil v tom priamom prenose? To pirátske vysielanie. Bolo to košer podľa vás? Najskôr upresním, nerobil som tam desiatky rokov, ale len 7 rokov. Ale bolo to pekných 7 rokov zaujímavých a myslím si, že osobnostne tiež prínosných. No, pokiaľ ide o vašu otázku, musím povedať, že ma to veľmi prekvapilo, celý tento, nazveme to, incident, ktorý sa udial a udial sa nečakane v súkromnej televízii. Ja som nevychádzal z úžasu, priznám sa, keď som to prvýkrát počul a potom tie reakcie následné a tak ďalej. Ak to mám hodnotiť z pohľadu profesionálneho, samozrejme z osobnostného pohľadu to nebudem hodnotiť, lebo mi to neprislúcha, ale z profesionálneho hľadiska, keď to hodnotím, tak je to absolútne fópa a zlyhanie moderátora po dlhých rokoch úradujúceho a konajúceho v rámci programu Markízy. Takže je to nepokopiteľné, keby sa toho dopustil nejaký nováčik, ale nováčik by sa toho asi nedopustil, lebo by sa bál. Ale pán Kovačič už bol dostatočne skúsený moderátor, ostrieľaný moderátor za toľké roky, čo robil reláciu Na telo, že som zostal z toho veľmi prekvapený, že sa uchýlil k takémuto pirátskému vysielaniu alebo k pirátskému záveru vysielania publicistickej relácie. Je to absolútne nemiestne, nevhodné a navyše neprípustné. Iba toľko. Takže tak ste to zhodnotili vy ako profesionál z rovnakého fachu.
Môžeme to možno prirovnať ku BBC, a ja teda áno, viem, že BBC je štátna televízia, alebo teda verejnoprávna britská televízia. Čo keby sa toto stalo vo verejnoprávnej televízii? Bolo by to možno niečo trochu iné? Určite nie, a v BBC 100% nie, to vám môžem garantovať. Pracoval som tam tiež 7 rokov v Londýne, takže viem, že aká je politika BBC, vysielacia politika, programová politika, etická politika, etické požiadavky, to je absolútne dôležité. Takže tam, keby náhodou sa niečo také udialo, tak ten moderátor ani nedokončí reláciu a je vyhodený na minútu, nie na hodinu. To je predsa nepredstaviteľné, aby v médiu verejnej služby, ja viem, že to je rozdiel komercia, verejnoprávne vysielanie, ale v podstate v tomto smere je to jedno, lebo moderátor si nemôže dovoliť ani v súkromnej televízii hovoriť svoje súkromné názory, svoje privátne postrehy, postoje, antipatie, sympatie a tak ďalej. To proste je nepripustné, lebo on tam má viesť debatu, on tam má viesť dialog, alebo teda diskusiu obidvoch strán z ľavého a pravého spektra napríklad, a kontrolovať debatu, kontrolovať tému, posúvať tému dopredu, sumarizovať niektoré vyjadrenia, dávať kontraotázky, keď niečo je nedopovedané a podobne. Samozrejme strážiť objektivitu, vyváženosť a takéto veci. Strážiť termín, čas, prideľovať čas približne rovnako jednej i druhej strane a tak. Čiže ten moderátor tam má veľa roboty, aby tú reláciu ustrážil v tej absolútne profesionálnej rovine. A jednoducho je to nemysliteľné a nepriateľné, aby tam implantoval do relácie nejaký svoj názor, alebo svoj postoj, alebo svoju nejakú predstavu o nejakej urbanizácii médií a neviem čo, všetko tam uviedol. Mm-hmm. Takže v porovnaní s verejnoprávnou inštitúciou tam by letel naozaj na minútu, bo v súkromnej televízii je to predsa len trošku inakšie, lebo tam je súkromný vysielateľ, majiteľ, ktorý samozrejme tej televízii dáva formát. Ten formát je regulárne odsúhlasený Radou pre mediálne služby a v rámci tohoto formátu funguje daná televízia. Ale aj tak, ani v súkromnej televízii si moderátor toto, myslím si, že nemôže dovoliť, že bude verejne kritizovať svojho vlastného zamestnávateľa. To je úplne na hlavu postavené čosi. A keď nebol spokojný, alebo keď nie je moderátor spokojný v danom médiu, že cíti nejaký presin, nejaký tlak zo strany zamestnávateľa, či už z hľadiska tvorby programu, alebo z hľadiska zasahovania do vysielania, alebo neviem čoho všetkého, tak máte možnosť komunikovať s tým vedením vopred a buď sa dohodnúť, alebo potom zvážiť, že keď mi to nevyhovuje a je mi to tak proti srsti, že už to nemôžem vydržať, tak jednoduché, napíšete výpoveď a ste voľní. Mm-hmm. Pán Farkašovský, dobre, že ste spomenuli Radu pre mediálne služby, ďalšia téma, o ktorú sa oprieme, ale ešte predtým mi dovolte jednu otázku. V tej Markíze sú aj nejaké odbory. Ako vy hodnotíte teda to, že sa za ňoho postavili odbory? Ako hodnotíte odbory v súkromnej televízii a celkovo ten potom chaos aj mediálny, ktorý bol okolo Michala Kovačiča a celé tieto kauzy? Ja keď som pôsobil v Markíze, nepamätám sa, že by sme tam mali nejaké odbory vôbec, ale dobre, keď existujú odbory, tak ja neviem, nepoznám túto problematiku bližšie, odborársku myslím, takže neviem, do akej miery sú tam urobené tie odbory a ustanovené regulárnym spôsobom, ale predpokladám, že s vedením je to dohoda. Takže je to v poriadku, keď sa odbory postavia za svojho zamestnanca, ale myslím si, že aj odbory musia mať určitú mieru sebareflexie a sebakritiky, že takýto počin musia zhodnotiť v prvom rade ako nemiestny. A potom neviem, prečo sa postavili za pána Kovačiča, keď je to neprípustné v žiadnej televízii, ani v súkromnej, ani vo verejnoprávnej, ani v nejakej inej. Takéto čosi proste je nemysliteľné, takže to sa veľmi čudujem, že aj odbory sa postavili akože za ňo. No a potom sme boli svedkami tých čiernych divadiel, nakoniec podobne ako vo verejnoprávnej televízii, čierne trička, smutočný habit a podobne. No, takže toto boli zbytočné teatrálne divadlá, ktoré neprispeli určite k riešeniu, lebo v konečnom dôsledku to dopadne tak, že pán Kovačič ostane sám a ostatní sa pekne začlenia do
pôvodného prúdu, urobia nejaký krok späť, nejakú podanú ruku s vedením a budú pôsobiť ďalej a pán Kovačič pôjde preč. Takže neviem, ja nie som odborník na právo, ale myslím si, že odbory urobili dosť zásadnú chybu, pretože nezohľadnili tú etickú stránku celej veci, že to je nepripustné a nemysliteľné, aby moderátor aj v súkromnej televízii prezentoval svoje vlastné osobné názory. Pán Farkašovský, poďme ďalej. Vy ste spomenuli už aj Radu pre mediálne služby, ktorá má ale zaniknúť. Predtým to bola roky rokúce, naozaj od konca 90. rokov, ak si dobre pamätám, Rada pre vysielanie a retransmisiu. Avšak v roku 2022 počas vlády Eduarda Hegera prišlo k zmene a prišlo k tomu, že sa premenovala na Radu pre mediálne služby. Avšak predseda strany Slovenskej národnej strany a podpredseda parlamentu Andrej Danko avizoval, že Rada pre mediálne služby zanikne a chce práve na septembrovej schôdzi predložiť návrh na novú mediálnu radu, mal by to byť Národný mediálny úrad. Vy ste zo Slovenskej národnej strany, teda ste, dovolím si povedať, priamo v kuchyni a tým, že ste aj z mediálneho fachu, tak skúste nám možno prezradiť niečo trochu viac. V čom bude ten Národný mediálny úrad iný ako Rada pre mediálne služby? Na čo bude dohliadať, na čo nebude dohliadať a tak ďalej? Tento návrh zákona sa tvorí, takže nerád by som to špecifikoval, lebo to je v procese tvorby. Takže to, čo je dnes, môže byť zajtra trošku iné, modifikované a tak. Takže o tom je zbytočné takto hovoriť vopred. Až príde čas, tak určite to predstavíme. Ale Rada pre mediálne služby je veľmi užitočný a osožný orgán v rámci mediálneho prostredia na Slovensku, pretože predsa len ako vrcholná inštitúcia trošku koriguje excesy televízií, rozhlasov a rádií a proste veci, ktoré nemajú sa objaviť v éteri, alebo keď sa objavia, tak už to penalizuje. Takže má svoje poslanie. Ja si myslím, že chyba bola v tom minulosti, že tie kompetencie rady boli dosť oklieštené, alebo neboli na takej úrovni, aby tá rada mala vyššiu mieru autority. Takže toto bola zásadná chyba, pokiaľ ide o minulosť, ale môžem povedať, že osobne sa poznám s pani predsedničkou Rady pre mediálne služby, vychádzame veľmi korektne a veľmi často sme spolupracovali aj keď som bol v parlamente v roku 2016-20 aj teraz, takže poznám tú problematiku, viem, že sa trápia v podstate práve s tými nedostatočnými kompetenciami, pretože nie vždy, a s tou rýchlosťou rozhodovania, to je najväčší problém rady, že proste kým nejaký prečin v oblasti mediálneho prostredia zhodnotia, vyhodnotia, prehodnotia a tak ďalej, tak uplynú 3, 4, 5, 6 mesiacov a potom sa už aj zabudlo na to, že vlastne za čo dostáva to médium potrestanie alebo pokutu alebo upozornenie. Takže ja hodnotím Radu pre mediálne služby ako veľmi dobrú, užitočnú organizáciu a určite jej nástupcom bude ten Národný mediálny úrad a bude vychádzať z dobrých skúseností, ktoré nadobudla, získala a prezentovala Rada pre mediálne služby. Mm-hmm. Ďakujem pekne za odpoveď. Pán Farkašovský, z RTVS má dnes posledný deň existencie. Od zajtra má vzniknúť STVR, teda ku 30.6. zaniká RTVS, teda rozhlas a televízia Slovenska, a tak ako prešiel vládny návrh zákona z dielne ministerstva kultúry od pani Šimkovičovej a pána Machalu, s plnou podporou vládnej koalície má vzniknúť Slovenská televízia rozhlas, skrátka STVR. Prečo ste takto učinili a teda čo môžeme očakávať od tej novej STVR? Predpokladám, že hneď zajtra nedôjde k žiadnej zmene vo vysielaní. Nebola to celkom rýchla a unáhlená zmena? Určite nie. Po tejto zmene už volala značná časť verejnosti veľmi dávno. Ja som často dostával otázku, že prečo. Odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože RTVS v tej starej podobe, teda stále RTVS, sa značne spolitizovala za posledné roky. Možno je to taký sprofanovaný pojem, že spolitizovala, ale vysvetlím to na príklade. Verejnosť očakáva
od komerčných televízií je jasné, čo očakáva verejnosť. Je to v podstate bulvár v soft verzii alebo v tej hrubšej verzii, to je jedno. Ale od verejnoprávnej televízie očakáva verejnosť objektívne, nezaujaté, nestranné, komplexné, aktuálne a dôveryhodné informácie. Teraz sa pýtam, RTVS plnila za posledné roky túto úlohu? Dávam príklad. Počas covidu sa ľudia pýtali očkovať, dať sa očkovať, nedať sa očkovať. Hľadali informácie, hľadali nejaké dôkazy toho, že či je očkovanie prospešné, alebo či prináša aj nejaké rizika, čiže protipóly. Zorganizovala RTVS vôbec jeden okrúhly stôl na túto tému, alebo k ďalším témam, vojna na Ukrajine. Je to strašná udalosť. Vedľa nás, sú to naši susedia. Samozrejme, ľudí zaujíma aj pôvod alebo prapríčina tohoto vojnového konfliktu. Zorganizovala televízia RTVS a rozhlas RTVS nejakú okrúhly stôl s odborníkmi na jednu i druhú stranu. Prečo to vzniklo, aké to má podhubie, kde vlastne sa začalo celé toto pnutie politické a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto sú otázky, ktoré ľudí trápili aj počas covidu, trápia ich aj teraz a ako si nedostávajú odpovede alebo dostávajú jednostranné odpovede ako za covidu. Očkovanie je sloboda, vytvorili sme očkovacie vakcíny, ktoré treba zužitkovať samozrejme a jednoznačne treba sa očkovať, lebo ale nikto nepovedal, že aké môžu mať rizika očkovania, že to treba tam zohľadňovať aj individuálny zdravotný stav a tak ďalej. Čiže je tam spústa tém, ktoré mohla robiť RTVS, ale nerobila. A toto je základná chyba, že zorganizuje napríklad očkovaciu lotériu, za ktorú dostane od vlády a dostala od vtedajšej vlády 9 miliónov eur. No tak bodaj by nezorganizovala, tie relácie nestáli 9 miliónov, ale podstatne menej. Takže toto sú príklady, ktoré naozaj ľudí nútili potom sa obracať na alternatívne médiá a hľadať tam nejaké informácie, pretože ľudia chcú mať svoj názor, chcú si ho vytvoriť, ale nemôžu si ho vytvoriť len tak z brucha. Ale samozrejme, že potrebujú informácie a to bez akýchkoľvek príkras, bez akýchkoľvek vládnych naratívov, potrebujú informácie čírého druhu, aby si mohli na základe týchto informácií a na základe ich vyhodnotenia vytvoriť svoj vlastný názor. To je podstata a poslanie verejnoprávneho média. A v tomto RTVS dlhé roky už nedosahuje alebo nerobí to, čo by mala robiť. A to bol jeden z vážnych dôvodov a z hlavných dôvodov, prečo RTVS ako celok, ako inštitúciu, myslím si, treba vrátiť na piedestal ozajstnej informatívnej žurnalistiky a nie aktivistického žurnalizmu. V tom zákone sa zároveň píše, alebo teda je tam zmena aj čo sa týka tej samotnej rady RTVS, alebo teda respektíve STVR. Má tam byť viacej nominantov práve ministerstva kultúry a tak ďalej. Môžete teda zaručiť, že STVR nebude spolitizovaná? Určite áno. Mnohí sa odvolávali napríklad na financovanie, že zrušením koncesionárskych poplatkov stráca verejnoprávny charakter a slobodu a neviem čo všetko. Ale koncesionárske poplatky neboli garanciou slobody daného média. To je jedno, či to médium je financované z časti koncesionárskymi poplatkami a z časti zo zmluvou so štátom, alebo je financované zo štátneho rozpočtu. Je financované takým spôsobom a v tom zákone je to tak napísané, že príspevok, respektíve financovanie RTVS je nárokovateľné. Je tam stanovené, áno, je to najmenej 0,12% hrubého domáceho produktu Slovenskej republiky. Najmenej, to znamená, že 0,12, môže byť aj 0,13, 15, 17 a tak ďalej, podľa kondície štátneho rozpočtu. Čiže financovanie ako také vôbec nemá vplyv na to, že či to bude slobodné alebo neslobodné médium alebo pod vplyvom nejakej štátnej organizácie alebo štátu alebo politickej strany, to vonkoncom nie. Je tam garancia opäť. Rada STVR bude 9-členná, ktorá bude voliť generálneho riaditeľa. To je úplne novinka teraz. Doteraz volil generálneho riaditeľa RTVS parlament. Ešte predtým rada RTVS, no ale teraz dlhé obdobie ho volil parlament.
hovorila niektorá časť verejnosti, najmä tí progresívne orientovaní, že to nie je dobré, lebo to je politická voľba. No tak teraz to dávame neutrálnemu orgánu, Rade STVR, aby ho zvolila, aby vypísala naozaj vysoko precízne a profesionálne kritériá na voľbu generálneho riaditeľa a ho zvolila. Tí deviati odborníci, ktorí budú v rade, tí budú naozaj špičkoví odborníci z oblasti programu televízneho, rozhlasového, z oblasti ekonomiky, práva, IT technológie, čiže naozaj by tam mali byť a budú tam špičkoví ľudia, ktorých nebudú mať žiadne politické väzby na žiadne politické strany, ani nebudú členmi politických strán, ani nebudú sympatizanti. Takže bude to absolútne neutrálny orgán, ktorý si na základe svojich kritérií zvolí generálneho riaditeľa a to, kto ním bude tým generálnym riaditeľom, to naprojektuje presne v tých zásadách výberového konania. Pán Farkašovský, keď sa pozrieme teda na tú samotnú voľbu generálneho riaditeľa, už je známe, že nový generálny riaditeľ STVR by mohol byť niekedy v októbri. Kto ale povedie STVR dovtedy? Kto od zajtra povedie STVR? Tým, že pán Ľuboš Machaj končí, kto bude ten dočasne poverený riadením generálneho riaditeľa? Máme už to meno, tým, že od zajtra vzniká STVR? V prechodnom období to bude štatutár, ktorého vymenuje funkčný podpredseda Národnej rady, teda fungujúci podpredseda Národnej rady a úradujúci predseda parlamentu. Uh-huh, rozumiem. Takže už sa pošepkáva o nejakom mene, lebo teda malo by dôjsť ku tomu vymenovaniu už zajtra tým pádom. Ja som sa s pánom Žigom rozprával, tuším, že v piatok, alebo vo štvrtok, alebo v piatok a hovoril mi, že má na stole niekoľko životopisov, niekoľko mien a že sa rozhodne a v pondelok toho známi. Uh-huh. Ďakujem pekne. Kto avšak bude novým generálnym riaditeľom STVR? Vieme, že zvolí si ho rada, že tam bude niekoľko nominantov. Už sa pošepkáva aspoň o nejakých menách, ktoré majú záujem sa uchádzať o generálneho riaditeľa novej slovenskej televízie a rozhlasu. Ja nie som priateľom ani konšpirácií, ani šepkánd tohto druhu, takže uvidíme, ešte nie sú ani vypísané kritériá, to je dôležité. Tá 9-člená rada musí naozaj vytvoriť špičkové profesionálne kritériá na výber generálneho riaditeľa, kde musí byť zohľadňované nielen vzdelanie, ale praktické skúsenosti, riadiaca skúsenosť, vyznanie sa v práve, v ekonomike trošku, rovnako v programe, vynikajúce komunikačné schopnosti a tak ďalej. Čiže to bude veľmi náročne zostaviť ten súbor kritérií na voľbu generálneho riaditeľa a samozrejme, že záujem určite bude veľký, ale ide o to, aby ten záujem aj bol reálne použiteľný v tom zmysle, že aby zodpovedal tým kritériám, aby ten človek, ktorý sa bude uchádzať, aby splňal tieto kritériá. To nemôže byť proste uchádzanie sa o nejakú funkciu, kde si povie, že uvidím, ako to dopadne. Tam musí byť jasne silná osobnosť, profesionálny komunikátor a musí vlastne podchytiť celý ten ansámbl STVR, aby ho presvedčil o správnosti svojho projektu, o správnosti svojej vízie a musia spoločne vlastne urobiť to, aby tú víziu realizovali v praxi. Ostáva nám posledných 10 minút spoločného času pred telefonátmi našich poslucháčov, ktorí vám budú klásť otázky telefonicky a prostredníctvom SMS brány a e-mailov. Pán poslanec, máme teda ešte niekoľko tém pred sebou, poďme teda rovno na ďalšiu tému a to sú fondy, kde prišla taktiež novela fondu o fonde na podporu umenia a rovnako audiovizuálnom fondu, ktorá prešla v piatok, ak sa nemýlim. Kde nastáva zmena pri týchto fondoch? Bude iné riadenie fondov alebo fondy budú... Čo teda, aby sme poslucháčom, ktorí teda nie sú z umeleckej branže, poslucháčom, ktorí nevedia, na čo slúži fond na podporu umenia alebo audiovizuálny fond, kde nastáva tá zmena predtým a po týchto novelách? Tak samozrejme, veľký ohlas to vyvolalo v parlamente, búrku nevôle zo strany opozície tieto zákony, ale myslím si, že tie zákony sú potrebné a dobré, lebo tie fondy potrebujú určitú reformu, aby mohli fungovať ďalej a mohli fungovať tak, aby sa uspokojovalo čo najviac žiadostí o podporu.
Fond na podporu umenia, už z jeho názvu vyplýva, že vlastne na čo slúži. Je to Fond na podporu umeleckých projektov v oblasti hudby, divadla, tanca, literatúry a tak ďalej, takže je to veľmi široký záber a tento fond ročne rozdeľoval 20 miliónov eur na základe žiadosti projektov. Zhruba 5000 projektov vlastne prichádza ročne v priemere na Fond pre podporu umenia. No a tá žiadosť, alebo tie žiadosti sú až vo výške 65 miliónov, ale to je nereálne, takže fond má k dispozícii aj tak obrovskú čiastku 20 miliónov. A jedna zo zmien je aj tá, že pridávame k tým 20 miliónom ďalších 10 miliónov a tých 10 miliónov navyše bude určených aj na podporu infraštruktúrnych projektov týkajúcich sa umenia alebo umeleckých inštitúcií a organizácií. Pokiaľ ide o radu fondu na podporu umenia, tam došlo k takým základným zmenám organizačným, že sa dozorná rada rozšírila z troch na piatich členov. Troch členov menuje Ministerstvo kultúry a dvoch členov rada fondu. No a rada fondu pre podporu umenia mala 9 členov a teraz bude mať 13 členov na základe zmeny zákona, z ktorých 7 nominuje Ministerstvo kultúry, jedného z MOS, a 5 nominantov nominujú organizácie spoločenské, kultúrne v rámci celého Slovenska a tých bude schvaľovať parlament. Takže nič sa nemení na činnosti fondov alebo fondu na podporu umenia, ak hovoríme konkrétne o tomto fonde. Ide len o to, aby sa tie peniaze, ktoré sú k dispozícii každý rok, aby sa rozdeľovali naozaj adresne a čo najspravodlivejšie. Samozrejme, ani teraz nenastane situácia, že každý zo žiadateľov bude uspokojený, ale nastane situácia taká, že aspoň bude mať možnosť nejakého odvolania alebo riešenia svojho projektu v prípade zamietnutia a bude to kontrolovať práve Rada Fondu pre podporu umenia. Čo avšak audiovizuálny fond, ktorý sa schválil v piatok v plene Národnej rady a prešiel tretím čítaním? No aj ten vyvolal búrku rôznych informácií a takých protichodných reakcií zo strany opozičných predstaviteľov a najmä takých, ktorí sú naviazaní na producentské spoločnosti, tak samozrejme tam to všetko vyvolalo búrku nevôle. Ale opäť ani audiovizuálny fond nikto nejde likvidovať. Naopak, chceme mu dať taký modernejší ráz. A chceme, aby sa točili filmy, ale dôležité je aj, aké filmy sa budú točiť. A my nechceme vstupovať ani do vkusu, ani do nejakých umeleckých vízií, pokiaľ ide o kinematografiu, ale je jasné, že tvorili sa v minulosti mnohé také filmy a podporovali sa z audiovizuálneho fondu, ktoré boli rozporuplné. Rozporuplné ani nie z hľadiska vkusu, lebo každý máme iný vkus, 5 miliónov ľudí môže mať aj 5 miliónov vkusu, hej. Ale ide o to, že či tie filmy naozaj zodpovedali aj takými hodnotovými reláciami tomu, čo vlastne v čom žije Slovensko ako spoločnosť. Čiže my máme určité tradičné hodnoty, určité etické hodnoty, ktoré rešpektujeme a niektoré diela umelecké naozaj boli uletené v tomto smere, takže a boli podporené z audiovizuálneho fondu. Takže ide o to, aby sa tie peniaze, ktoré sú v audiovizuálnom fonde, tých je podstatne menej, tých je 6 miliónov, odteraz bude 6,2 milióna eur ročne a bude o tom samozrejme rozhodovať rada, ktorá sa takisto rozšíri z 9 členov na 13, pričom 5 nominuje Ministerstvo kultúry a 8 nominujú audiovizuálne organizácie alebo filmoví tvorcovia. Ďalší. Takže ide tam vlastne o to, aby sa vytvorila väčšia symetria ohľadom právomoci štátu určitej kontroly nad takými projektami, ktoré nespĺňajú kritériá etické. Uh-huh. Ďalšou takou kontroverzným zákonom, ktorý prešiel, bol ľudovo povedané Lex Atentát, ktorý priamo nadväzuje skrz atentát na predsedu vlády docenta Roberta Fica. Je to nejaký súbor opatrení, ktoré
upokojujú, respektíve mali by dbať na to, aby aj pri protestoch alebo aj pri demonštrujúcich a demonštráciách na verejnosti v mestách a obciach a na verejných priestranstvách boli vyššie bezpečnostné opatrenia, aby aj tí demonštrujúci sa cítili bezpečne, rovnako aby sa neohrozovali obydlia ústavných činiteľov, verejných činiteľov, či iba dokonca novinárov. Okrem iného, tento Lex Attentát má v sebe aj takú zaujímavú vec, ktorá taktiež sa vznesla kritikou, a to, že premiér a predseda parlamentu, ktorí odslúžia dve plné volebné obdobia, teda 4 roky, tak majú nárok na doživotnú rentu vo výške poslaneckého platu, šoféra a ochranku, teda limuzínu, s tým, že toto je presne to, čo má každý prezident Slovenskej republiky bez ohľadu na to, koľko volebných období odslúži, či jedno alebo dve. Ako hodnotíte toto? Aj tento bod Lex Attentátu sa vzniesol veľkou kritikou, pán poslanec. Napríklad Mária Kolíková povedala, že ona nevidí dôvod, prečo by mal mať Robert Fico doživotnú rentu, keby ho ľudia chceli za prezidenta a chceli by mu tú doživotnú rentu a ochranku a šoféra s limuzínou dať, tak by ho v roku 2014 volili za prezidenta Slovenskej republiky, keď kandidoval proti Andrejovi Kiskovi. No vidíte, tu je jasný príklad bulvarizácie slovenskej politiky. Samozrejme, Lex Attentát je široký komplex navrhovaných opatrení, aby sa predišlo podobným veciam, aká sa stala 15. mája. A opozícia vyťahne z toho práve túto vec, že by dostal dvojnásobný premiér alebo niekoľkonásobný premiér nejakú doživotnú rentu. Toto vôbec nie je podstatná časť navrhovaných opatrení v rámci Lex Attentát. Tam ide o to, aby tie bezpečné opatrenia sa naozaj zaviedli tak, aby aj tí ústavní činitelia mali svoje sídla, napríklad, aby boli tie sídla bezpečnostne zabezpečené tak, aby neutrpel komfort napríklad susedov. Doteraz viacerí, teda vlastne všetci vrcholní činitelia štátu, ústavní činitelia bývajú vo vlastnom. A samozrejme, je tam problém u bezpečnostných zložiek zaistiť práve tú bezpečnosť okolia a často to spôsobuje to, že tí susedia potom sa necítia komfortne. Ale keď budú mať ústavní činitelia obydlia projektované aj s ochranou bezpečnostnou, tak to bude veľmi oveľa jednoduchšie a oveľa dôslednejšie a bude môcť byť tá ochrana ústavných činiteľov. No a pokiaľ ide o vyťahnutie tejto veci o doživotnej rente, no tak prosím vás pekne, to je naozaj účelová vec, ktorú vytiahla pani Kolíková, lebo veď ano, treba vyťahnuť také veci, ktoré zaujímu ľudí a verejnosť a operovať tým aj v parlamente a hovoriť o tom do nekonečna, do široká, do stratená. Ale pýtam sa, ako premiérov malo za sebou dve funkčné obdobia. No má akurát Robert Fico, ale žiadny z ostatných premiérov nebol dvakrát vo funkcii, aby si nárokoval takúto položku a už pýtam sa realisticky, no koľkože už peňazí to bude stáť štát, keď docení vlastne človeka, ktorý bol dvojnásobným premiérom a tak, aby dostal nejakú doživotnú rentu, tak ako prezident. Ja si nemyslím, že to je nejaký hriech alebo nejaká vražda na štátnom rozpočte, a aby to spôsobilo nejaký krach štátneho rozpočtu a podobne. Takže je to aj uznanie istých zásluh toho človeka, ktorý je v takejto pozícii a samozrejme aj zabezpečenie toho človeka do budúcna, pretože za tých 8 rokov funkčných sa odvedie, predpokladáme, že odvedie naozaj v tej vrcholnej politike maximum a ťažko si bude nachádzať zamestnanie potom, ako je ako premiér, keď skončí napríklad v 50-ke, tak ťažko by si nachádzal zamestnanie ako premiér, tak to by ho zamestnala kde. Mm-hmm. Takže treba myslieť aj na takúto vec a nie je to ojedinelá záležitosť, nie je to slovenský výmysel, je to tak v mnohých krajinách Európy aj svet. Ja by som len podotkol, že takú menšiu technikáliu, že áno, máme premiérov, ktorí dvakrát slúžili a boli dve volebné obdobia, ale nedokončili ich, aby to bolo plných 8 rokov. Pánovi Dzurindovi tam chýba nejaké 3 mesiace, aby bol 8 rokov premiérom. Pánovi Mečiarovi tiež tam je nejaký rok alebo 2, nepamätám si presne. Že je to presne taxatívne stanovené, dve volebné obdobia naplnené od prvého až po posledný moment. Presne tak. Obdobie.
A posledná téma, keby sme mohli už aj stručnejšie, lebo o chvíľku už aj telefonáty a SMS-ky a maily od našich milých poslucháčov a divákov. Pán Farkašovský, zmena a novela rokovacieho poriadku, to je téma, ktorú vaši kolegovia práve z poslaneckého klubu Slovenskej národnej strany vyťahujú v rozhovoroch veľmi veľakrát, rovnako aj vy. Stále viac a viac je o tom reč, viac sa o tom rozpráva aj na chodbách Národnej rady Slovenskej republiky na úrade vlády, že treba zmeniť rokovací poriadok, treba tam urobiť nejakú novelu. Môžeme očakávať, že z vašej dielne, okrem teda spomínaného návrhu na nový národný mediálny úrad, príde aj návrh na novelu rokovacieho poriadku už v septembri alebo respektíve na jeseň tohto roku. Ak áno, ktoré body chcete znovelizovať, ktoré paragrafy v rokovacom poriadku, prípadne či chcete vrátiť poslaneckú imunitu, respektíve rozšíriť ju, tak som myslel rozšíriť poslaneckú imunitu, či chcete zaviesť nejaký dress code pre poslancov a novinárov, čo konkrétne by táto novela mala obsahovať, čo tam je možno vágne podľa vás? Vy ste dali takú rozsiahlú otázku, že ste si už aj odpovedali. Samozrejme, že rokovací poriadok je veľmi neuralgická téma v parlamente, lebo súvisí s kultúrou a s kultivovanosťou parlamentu ako takého. Ľudia vidia, čo sa deje v parlamente, kto ako vystupuje, kto aký má slovník, kto ako ho používa, kto ako dehonestuje iných a tak. Čiže majú na to svoj názor a bohužiaľ dnes sme sa dopracovali vďaka určitým individuám v parlamente, ktoré dlhodobo dehonestujú iných ľudí, iných kolegov v parlamente. Vďaka takýmto individuám sme sa dopracovali k veľmi nelichotivému postaveniu poslanca na verejnosti a poslanca Národnej rady ako najvyššieho zákonodárneho orgánu. Čiže na jednej strane je to najvyšší zákonodárny orgán a poslanec, a na druhej strane to povedomie verejnosti, si povedia ľudia, že no Ježišmaria, to je zase nejaký gauner, nejaký zlodej, nejaký neviem čo. A to práve vďaka určitým jednotlivcom, ktorí toto robia dlhodobo v parlamente, že sa správajú vrcholne nekultúrne, vrcholne arogantne, bez akékoľvek úcty a bez akékoľvek rešpektu voči kolegom a voči vôbec verejnosti, pretože všetko, čo sa deje v parlamente, je dnes streamované a prenášané v rámci vnútorného okruhu a respektíve v rámci vysielania parlamentného, takže ktorýkoľvek občan republiky si to môže pozrieť a určite nám dajú za pravdu, že treba tam veľa korekcií. Korekcií, čo sa týka času určeného na rozpravu, času určeného na vystupovanie jednotlivcov za kluby, za ústne písomne prihlásených a tak. Čiže treba tam urobiť poriadok aj s dress kódom, treba tam urobiť aj poriadok so správaním sa novinárov, ktorí tam atakujú po celom parlamente poslancov s rozmanitými otázkami a nie s cieľom dozvedieť sa niečo, ale s cieľom nachytať niekoho na hruškách alebo nachytať ho na slove a podobne. Čiže je tam veľmi veľa vecí, ktoré treba dať do toho návrhu, nového návrhu rokovacieho poriadku. Ale podotýkam, bude to konsenzuálny rokovací poriadok, nový, a samozrejme bude sa o tom diskutovať a budeme hovoriť aj o takých veciach, ktoré ste aj vy v otázke spomínali. Ale predpokladám, že na jeseň by to mohlo byť aktuálne. Ste možno už naozaj iba v stručnosti, telefónna linka nám už zvoní. Pán Farkašovský, ste možno aj za to, aby sa skrátil čas, vy ste spomenuli tie písomné rozpravy, ale možno aby sa, lebo už aj to som v nejakých rozhovoroch počul, že by ste boli za skrátenie písomnej rozpravy, rovnako klubovej rozpravy, rozpravy v treťom čítaní prihlásené a rovnako aj za skrátenie faktických poznámok. Môžeme očakávať, že aj túto príde k zmene? Ja by som osobne navrhoval, áno, skrátenie v času na vystúpenie za klub na 20 minút, ústne písomne prihláseného poslanca na 10 minút, ústne prihláseného na 5 minút a faktické poznámky by som možno aj ponechal na tie 2 minúty. Uh-huh. Je to, myslím si, dostatočný čas, ak si zoberiete 10 minút čistého času, tak premietnuté na printovú verziu, teda na papier, 10 minút rovná sa necelé 4 strany textu, tak si myslím, že za taký čas hoci kto príde k mikrofónu, vie povedať, kto je, čo je, odkiaľ je a čo chce a čo by si predstavoval. Takže prinúti to poslancov vyjadrovať sa hutnejšie, jasnejšie, jednoduchšie, rýchlejšie a dynamickejšie. Diskusia by tým dostala určitú dynamiku, dala by sa viac predvídať, dala by sa viac
režírovať, dala by sa viac manažovať a pochopiteľne aj tie časy by boli prehľadnejšie a prinútilo by to poslancov možno aj viac konštruktívne hovoriť a menej sa venovať nejakej dehonestácii alebo urážkam a podobne. Ďakujem pekne a my poďme plynule na telefonáty a SMS-ky ešte predtým. Toto sú naše kontakty. Telefonujte 041 76 333 33. SMS-kujte 0903 398 983. Mailujte studio@frontinus.sk. 0417 76 333 33 je telefónna linka, ktorá ku nám už niekoľko minút zvoní do štúdia. Tak ako v každú jednu nedeľu pravidlá sú stále rovnaké, každý jeden poslucháč má na položenie otázky 60 sekúnd a bol by som naozaj rád, keby sme sa dnes držali tém, o ktorých sme sa dnes rozprávali, teda primárne mediálnych, kultúrnych tém, keďže tu máme človeka a poslanca z mediálnej oblasti. Tak našim dnešným hosťom je poslanec Národnej rady za SNS Karol Farkašovský a prvý poslucháč na linke. Dobrý deň a váš priestor 60 sekúnd na položenie otázky. Dobrý deň, tu je poslucháč Radoslav zo Žiliny. Mňa by zaujímalo, alebo teda aj vy, pán redaktor, môžete porozprávať, aké pokuty ste dostali od vysielania pre retransmisiu za aké banalitky. Za čo všetko sa bojíte odvysielať? Napríklad naposledy tu bol konflikt s tým, že ste sa bal odvysielať, keď je kráva nadutá a chce si uľaviť. Takže neviem, či na čo nám je dobrá takáto rada, ktorá dáva pokuty za banality. A pán Farkašovský to ospravedlňuje. Ja si myslím, že sú to ľudia, ktorí tam zbytočne sedia a berú peniaze. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Takže reakcia na radu pre mediálne služby. Pán Farkašovský. Ja som hovoril vo svojom vystúpení už, že rada má dosť oklieštené právomoci, alebo poviem to naopak, nemá dostatočné právomoci na to, aby razantnejšie trestala a pokutovala prehrešky v oblasti mediálneho vysielania. Čiže tu som si neprotirečím, ja naopak zdôrazňujem to, že potrebuje rada viac kompetencií a prísnejších kompetencií, aj sankčných kompetencií. Áno, má možnosť dať upozornenie, má možnosť dať žiadosť o ospravedlnenie a potom má finančné možnosti, teda dať finančné pokuty. Pokiaľ viem, tak najväčšia pokuta bola zatiaľ v histórii, čo sa ja pamätám, 80 000 eur pre komerčnú televíziu. No a my sme mali napríklad už 15 000 pokutu, teraz máme zaplatiť 5 000 pokutu, malé regionálne rádio. Tie sankcie sú nadstavené, pán Farkašovský, dosť neférovo, takže tiež veríme aj my ako Frontinu z SRO, že ten nový zákon, čo bude o Národnom mediálnom úrade a o mediálnych službách, bude tam mať aj inú výmeru sankcií, pretože boli časy, keď Rádio Frontinus dostalo pred 6 rokmi pokutu 15 000 eur a v tom istom čase dostala televízia Markiza pokutu 10 000 eur, čo je dosť neférové tým, že Markiza zarába desiatky miliónov eur zisku ročne. Popri tom pri Frontinuse sa bavíme ani nie o zisku, ale a bavíme sa aj tak iba v tisícoch eur. Takže... Áno? Súhlasím, že áno, meter má byť spravodlivý, ale meter má byť aj taký, že budú jasné sankcie, budú jasné termíny na vymoženie tých sankcií, nie že uloženie sankcií, samotné uloženie sankcií a to rokovanie okolo toho a ten dialog okolo toho trvá mesiace, potom sa uloží nejaká sankcia, potom sa odvolá daná inštitúcia a potom je z toho súdny proces a tak ďalej a celé sa to dotiaha rok a pol. A toto sa musí zrýchliť a zdynamizovať. A myslím si, že ten Národný mediálny úrad by mohol byť v tomto smere takým dobrým iniciátorom, že áno, tá legislatíva bude prísnejšia, striktnejšia a aj tie hodnotiace kritéria budú jasné pre všetkých vysielateľov aj pre verejnosť. 0417 76 333 33 a ďalší poslucháč na linke. Dobrý deň, ste v éteri a váš priestor na položenie otázky 60 sekúnd. Dobrý deň, tu posluchačka Gažová Dana zo Žiliny. Pán Farkašovský, ja vám poviem len toľko. Ja tiež nemám rada vášho syna ako moderátora, je mi nesympatický a preto nechcem rušiť Jojku. Jednoducho prepnem, to je jedna vec. A druhá, teraz k tej Ficovej rente. Myslím si, že za tých 14 rokov jeho vlády neostalo dorobené takmer nič. Uliali si jeho
kumpáni krásne peniaze, tak prečo by sme sa mu mali ešte všetci skladať na jeho úžasnú penziu? Tak nech mu zaplatia jeho voliči vo forme 1% z 13. dôchodku. Alebo mu môžu založiť účet a formou zmierky mu pomôcť, aby neumrel na dôchodku od hladu. Je to nefér voči tým, čo ho nevolili a neurobil pre nich takmer nič. Ďakujem. Dovidenia. Všetko dobré, pekný deň. Do počutia. Nech sa páči, pán poslanec. Pani Gažová, máte možnosť sa vždy rozhodnúť, ak pozeráte televíziu, rozhodnúť. Máte v rukách vypínač, ak sa vám nepáči jedna relácia, prepnete na druhú. Je tam množstvo, priebežne 250-300 programov na každej tej službe, ktorá poskytuje televízne vysielanie, takže máte možnosť výberu a máte možnosť svoje sympatie venovať komukoľvek len chcete. Takže to je individuálne. Pokiaľ ide o otázku renty premiérovi, naozaj, to máme iný názor na to, ale ja pripúšťam, ja rešpektujem váš názor, tak prosím vás, rešpektujte aj vy môj názor, ktorý som už vysvetlil v tej časti relácie, kde sme sa bavili o Lex atentát. Takže podľa mňa to je úplne v poriadku, nie je to nič neštandardné, je to bežne v rôznych krajinách sveta takto, takže nevidím v tom žiadny nejaký prehrešok alebo nejaké favorizovanie len premiéra Fica. Ak bude za ním ďalší premiér, ktorý bude mať dve volebné obdobia naplnené od prvého až po posledný deň svojho volebného obdobia, tak bude mať rovnaké nároky. Naozaj to nie je taká suma, ktorá zaťaží štátny rozpočet tak, že sa rozpadne ekonomika Slovenska. 041 76 333 33 je telefónna linka, ktorá nám opäť zvoní. Ďalší poslucháč v éteri. Dobrý deň, poprosím, aby ste si dali tichšie rádio, máme tam odozvu. A váš priestor na položenie otázky 60 sekúnd, nech sa páči. Dobrý deň, tu posluchačka zo Sučian. Ja by som chcela v prvom rade sa opýtať, aký je zdravotný stav pána doktora Ficu. A ešte by som chcela, keď nemôžem v noci spať, zapnem si televízor a pozerám prenos z parlamentu. Viete čo, to je niekedy tak strašné. Stále ho rozprávajú o tom, že skultúrňa vystupovanie, vyjadrovanie. Keby sa niekto takto, ako určitý nemenovaný, viete, koho myslím, sa chovali v robote, určite ho zamestnávateľ vyhodí. Prečo by sa nemohol zobrať zákon, že keď niekto takto sa správa, jednoducho ho prepustia a zoberú ďalšieho z tej strany za poslanca. Veď tam sú ozaj tam by mali byť ľudia, čo majú školu, majú rozhľad a sú ozaj kultúrni. Ďakujem, prajem vám pekný deň a hlavne zdravie pánu doktorovi Ficovi. Dovidenia. Dovidenia, všetko dobré, do počutia. Pán Farkašovský, nech sa páči. Pekný deň, do Sučian. Ďakujem pekne za otázku, vážená pani. A pokiaľ ide o zdravotný stav, tak ja mám len sprostredkované informácie od kolegov zo Smeru. Zdravotný stav sa zlepšuje a pán premiér by sa mal vrátiť podľa predpokladov niekedy okolo konca júla do služby, takže už to nebude, hádam, dlho trvať. A ak bude samozrejme to doliečovanie pokračovať, tak ako to majú naprogramované lekári. No pokiaľ ide o tú druhú vec, že pozeráte v noci parlament, tak to naozaj nemám klobúk na sebe teraz na hlave, ale keby som ho mal, tak ho dám až na zem pred vami, že pozeráte prenosy z parlamentu, pretože to je naozaj skôr neupokojujúce, ale skôr rozrušujúce v taký nočný čas, že neviete spať. Ja by som vám odporúčal viac napríklad si dať hudbu alebo niečo také upokojujúce, ale nie parlament pozerať, lebo tam sa naozaj človek iba rozčúli. Súhlasím s tým, že áno, už som povedal, že sú tam nemenovaní kolegovia. Podotýkam takto, v parlamente je väčšina ľudí naozaj slušných a zdvorilých a kultivovaných, ktorí tam aj tak sa snažia vystupovať, ale sú tam individuá, nie je ich málo, bohužiaľ. Ak to porovnám s rokom 2016 a 2020, keď som bol tiež v parlamente poslanec, tak sa nám ako si tak rozmnožili, čiže je ich viac a ten trend je taký rastúci, by som povedal. No a to je možno aj chyba tých dier v rokovacom poriadku, ktoré nepamätajú napríklad na správanie sa poslanca v pléne, teda v rokovacej sále. Ale pravdou je aj to, že v rokovacej sále má hoci kto proste z poslancov, každý z poslancov má výrokovú imunitu. Znamená, že vo výrokovej imunite môže hovoriť de facto všetko.
ale nemalo by to byť ani teraz v rovine urážok, nejakých invektív, osobných napádaní a tak ďalej. Čiže mal by dodržiavať nejakú kultúrnu úroveň aj napriek tomu, že výrokovú imunitu požíva. No žiaľ, určité individuá si tú výrokovú imunitu vysvetľujú tak, že môžu tam robiť divadlo, môžu vykrikovať, môžu skákať, môžu urážať, môžu nadávať, takže bohužiaľ je to tak a v tom rokovacom poriadku novom by sme sa s tým mali aspoň ako tak vysporiadať, aby bola možná nejaká sankcia, aj keď je tam výroková imunita v rokovacej sále, aby bola možná udeliť sankciu nejakú finančnú alebo nejako umravniť tých poslancov, ktorí takto konajú a takto vystupujú. Hovorím, ešte raz opakujem, že väčšina poslancov parlamentu, je nás tam 150, takže väčšina je naozaj kultivovaná, aj keď má iný názor, dokáže ho povedať mierumilovne, dokáže nesúhlasiť s kolegom, ale pritom hovorí vecne a konkrétne, ale bez nejakých urážok a bez nejakých invektív. Takže želám vám veľa zdravia, pani Zosučian, a hlavne obmedzte, prosím, ešte zatiaľ pozeranie nočných prenosov z parlamentu a radšej pozerajte alebo počúvajte nejakú dobrú hudbu. 0417 76 333 33. Dobrý deň, ste veteri a váš priestor na položenie otázky 60 sekúnd. Pozdravím vás, pán Farkašovský. Chcela by som sa opýtať, aké sú má, alebo má... Máme veľký problém so spojením, pani poslucháčka. Máme veľký... Ďakujem vám pekne. Mm-hmm. Dovidenia. Mm-hmm. Ak som dobre zachytil, bola otázka, že aké sú dôvody na to, aby mal Fico doživotnú rentu. Nech sa páči. No, ja som už povedal, že aké sú dôvody, už som to zodpovedal v predošlých odpovediach na predošlé otázky, takže neviem, čo ešte mám k tomu dodať. Tak môžeme ísť ku ďalšiemu telefonátu. Myslím si, že môžeme ísť k ďalšiemu telefonátu. Hádam sa, nenahnevá pani poslucháčka. 0417 76 333 33. Dobrý deň, ste veteri a váš priestor na položenie otázky 60 sekúnd. Zdravého, ste hlaco zo Žiliny. Ja sa chcem vrátiť k tej RTVS-ke. Všetci nariekali, nedá sa s tým nič robiť. Lebo to. Ale veď okrem toho, že RTVS-ka má byť objektívna, má informovať a pravdivo, tak ja som sa ako pokrát stretol v RTVS-ke s tým, že proste informáciu, čo dali, bolo cigánstvo. Tak cigáňa, dám im pokutu. Prosím, kroďme slovník a používajme, keď tak klamať a klamára. Áno, ďakujem. Sorry, ja som nevedel, že cigánstvo a klamárstvo je rozdiel. Takže dali klamali. Máme tu radu pre mediálne služby, ktorá nám za toto dáva pokuty. Tak prosím, dobre, rešpektujte. Takže klamali, dostanú pokutu. Lebo objektívne je dané, že klamali. Klamu znovu, dostanú pokutu. Veď niekto za to, že dostane pokutu, že sa tam klame, musí niesť zodpovednosť. Prečo nakoniec neskončí až u riaditeľa, keď klamu tretí, štvrtý, piatý krát? Riaditeľ za to musí niesť zodpovednosť. Prečo ho nemôžu odvolať? Takže nerozumiem tomu. Rád by som vedel vysvetlenie. Majte sa. Všetko dobré do počutia. Pán Farkašovský, nech sa páči. Ďakujem za otázku. Je to celkom relevantná otázka. Pochopiteľne, že ako hovorím, ja by som nepoužíval slovo klamu, ale povedal by som to diplomatickejšie, že nehovoria pravdu, alebo hovoria len svoju pravdu. A to je jeden z dôvodov presne, prečo uletila RTVS presne do tých politických vôd a nechala sa spolitizovať, že nadbiehala vládnej propagande. To znamená, že namiesto toho, aby vytvárala protipól a dávala priestor aj ľuďom z jednej strany, aj ľuďom z druhej strany, myslím tým odborníkov na rôzne témy, a aby tak vytvárala priestor na skutočný dialóg, toto sa nedialo a namiesto toho vlastne dávala do programu aj do spravodajstva svoje postoje, buď osobné postoje moderátorov, alebo súhlasila s tými vládnymi naratívmi, ktoré sa vo vládnej propagande objavovali. Čiže to bolo veľmi evidentné napríklad počas covidu, ale je to evidentné aj teraz, pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine a s tým súvisiacimi problémami. Pokiaľ ide o možnosť pokutovania, tam je zákon postavený zle. A v tomto žiaľ Rada pre mediálne služby má obmedzené kompetencie, špeciálne pokiaľ ide o RTVS, pretože RTVS nemôže udeliť finančnú pokutu, nemôže ju udeliť zo zákona. Môže udeliť upozornenie, môže udeliť žiadosť o nápravu a o uverejnenie upozornenia a môže do tretice zastaviť daný program.
alebo zastaviť čas toho daného programu. Ale to sú tri veci, ktoré som konzultoval s pani predsedničkou Rady pre mediálne služby. Nemá iné možnosti vo vzťahu k RTVS, takže to bola veľká diera v zákone a presne aj preto sa stávajú také situácie, že verejnosť vie alebo vytuší veľmi jasne, že to je implantovaná pravda do vysielania. Nakoniec stačí sa pozrieť napríklad na zloženie hostí do jednotlivých diskusí. Je to nevyvážené, je to tendenčné mnohokrát. Robia tam moderátori, ktorí sú z externého prostredia a jednoducho v RTVS boli aj zle nastavené etické pravidlá. Lebo etické pravidlá sú na to určené, aby tí moderátori naozaj viedli debaty v duchu objektívnosti, v duchu nezávislosti a nestrannosti, aby tie informácie mohli tlmočiť ľuďom také, aké sú, bez toho, aby tam bol nejaký nános alebo nejaký subjektívny pocit alebo nejaký subjektívny postoj. Takže naozaj je tam veľa vecí, ktoré treba napraviť a v tom novom zákone o STVR tam sa má zriadiť aj etická komisia, ktorá bude dohliadať práve na etické štandardy vysielania aj na etické štandardy, pokiaľ ide o správanie sa moderátorov, zamestnancov RTVS a podobne. Ďakujem pekne. 041 76 333 33. Ďalší poslucháč by mal byť na linke. Dobrý deň, ste v éteri a váš priestor 60 sekúnd. Dobrý deň, tu je Tibor zo Žiliny. Ja sa chcem spýtať, ako zabezpečíte vlastne programové zloženie RTVS? Pretože pokiaľ tam nebudú relácie také, ako sú v Českej televízie s Jilkovou, že máte tam Kotel alebo Ring alebo Máte slovo, tak sa vlastne vôbec nikam nedostaneme, pretože tá spoločnosť je rozdelená. Jedna absolútne nemá žiadne objektívne informácie a druhá zase má objektívne informácie a je už na čase, aby proste vyšli na povrch, ale priamo na papieri až tam. To znamená, že to budú také informácie, že ľudia vyskočia normálne z okna, keď sa to dozvedia. A ako zabezpečíte, aby novinári boli postihovaní? Napríklad, keď denník N vydá od Mariana Hledka zostrihané video na Ruda Huliaka. Ja som práve kvôli tomu z podozrenia zo sabotáže kreovania vlády na nich podal trestné oznámenie a samozrejme, že policajti a prokurátori ako dvojka jednoducho z rajky, to sú presne tí policajti, ktorí vlastne kryjú Čurilovcov, to stopili s tým, že oni majú právo na vypúšťanie bludov. A kto vlastne toto bude posudzovať tak, aby v žiadnom prípade policajti nepáchali takisto trestnú činnosť, lebo oni evidentne páchajú trestnú činnosť. Ďakujeme pekne. Vyše minútky ubehlo. Pán Farkašovský, nech sa páči. Je tam veľa toho v tej otázke, ale vrátim sa k tomu samotnému programu. Pochopiteľne my z politického hľadiska a z politickej roviny nemôžeme vstupovať do programu RTVS, lebo to je už kompetencia samotného manažmentu, ktorý sa vytvorí a bola v kompetencii aj terajšieho manažmentu, čiže pokiaľ ide o programové otázky, o tom rozhodoval generálny riaditeľ a samozrejme jeho zástupcovia na všetkých tých riadiacich stupňoch. No, samozrejme tie relácie boli také, že plus minus, ja by som povedal, že prevažovali hlavne také, ktoré boli jednofarebné alebo jednoliaté názory a jednoliaté pravdy tlmočili. Takže áno, poslucháč Tibor môže mať ten dojem aj myslím, že ho má správny. Nie je len on, ale značná časť verejnosti. O tom, že Rada pre mediálne služby nemôže teda okrem upozornení finančne pokutovať RTVS, už som hovoril. No a pokiaľ ide o dôvod ešte, že ako prečo sa tajto financovanie trošku mení a zvyšuje sa kontrola nad využitím financií, je aj to, že mnohé relácie vytvárali RTVS mimo televízne spoločnosti, teda externé televízne spoločnosti a externé produkčné spoločnosti. Za napríklad 26 častí relácie Veľkou lyžicou externá spoločnosť inkasovala skoro 600 tisíc eur. Za 26-minútovú reláciu Doma naj platia externej firme
tiež takmer 700 000 eur. Čiže naozaj je tam prisatých na rozpočet RTVS a de facto na štátne peniaze mnoho tých externých spoločností. Nehovorím, že všetky sú zlé, alebo všetky tie kontrakty s nimi sú nie dobré, ale treba zvážiť a viac využívať vnútorný potenciál, tvorivý potenciál pracovníkov RTVS, lebo je tam veľa šikovných, veľa profesionálov, veľa šikovných ľudí, ktorí by dokázali urobiť presne to, čo urobí externá spoločnosť. Za ťažké peniaze, urobili by to za lepšie peniaze, za menej peniazy, ale dobre zaplatení. Poďme ku ďalšiemu telefonátu. Na telefónnej linke 041 76 333 33 by mal byť ďalší poslucháč. Dobrý deň, ste v éteri a váš priestor na položenie otázky 60 sekúnd. Dobrý deň, ja by som sa chcel len spýtať tej Gážovej do Žiliny, že či ona zo svojho platí prezidentke tú rentu doživotnú. Skúsme reagovať na hostia, ak môžem. No, dobre, no. Tak, neviem, no, proste... A, tak, poslucháč iba reagoval na volajúcu, takže to nič, poďme ďalej. 041 76 333 33. Dobrý deň, ste v éteri a váš priestor 60 sekúnd. Dobrý deň, ja by som sa len chcela opýtať kvôli, no, proste, aké bývajú programy. Keď človek zebere, že na tom STVčku vždycky každú nedelu je len Poirot a každý a opakujú pod chvíľu tie isté filmy, len filmy s vraždami, o zabíjaní. Není tam nič také pekné, nejaká staršia komédia česká alebo niečo také. Proste nedá sa už na tú slovenskú televíziu vôbec ani dívať. Kedy sa aj sväté omše bývali do obeda na jednotke alebo na dvojke, a teraz už tiež není. A sú tam všelijakí ľudia z kresťanskej tejtoska, čo sú v tej ich unii, a proste ja neviem, či to vôbec nedbalo sa na to, alebo čo. No ale hovorím, ale tie filmy sú katastrofálne. Všade sa zabíja, vraždi, a človek, keď si pustí nejaký film len o vraždách, americké filmy, alebo hovorím, mne strašne vadí aj ten Poirot. Je to nedeľu čo nedeľu a nestojí to za nič. A opakujú do roka ten istý film 3 razy. Ďakujeme pekne. A ja ďakujem pekne. Do počutia. Všetko dobré, do počutia. Pán Farkašovský, nech sa páči. No, je to zaujímavý názor. Ja sa stretávam zase s opačnými názormi, že ľudia kvitujú, že tam je Poirot. A poviem aj prečo, že aj v tom, aj tých filmoch, v tom, tých seriáloch, ktoré sa týkajú práve tohto detektíva, sa dejú vraždy, lebo každý ten diel je o vražde, ale tam nevidíte vraždu samotnú, ale vidíte len ten spôsob toho vyšetrovania, ktorý je špecifický a taký pokojný a taký bez krvi a bez násilia, a nakoniec sa to všetko vyrieši. Čiže toto by som, s týmto by som nesúhlasil, pani poslucháčky, ale samozrejme vkus môže mať iný, môže požadovať iné relácie. Ale hovorím ešte raz, je to otázka už nového manažmentu, ako nastaví tú programovú ponuku. Súhlasím s pani poslucháčkou v tom, že svetová filmová klasika je neskutočne bohatá. Neskutočne bohatá, sú tam nádherné filmy, naozaj vysoko umeleckými hereckými výkonmi, s vysokou umeleckou aj ľudskou pridanou hodnotou, ktoré naozaj by našim divákom a našim televíznym priaznicom vedeli uľahodiť, či v dennú, či v popoludňajšiu alebo v nočnú hodinu. A určite sa k ním dá dostať, len proste treba na to vôľu a treba na to programový zámer a treba na to vytvoriť priestor aj vo vysielaní, a radšej menej tých aktuálnych filmov s rôznymi negatívami, s vraždami a s krvi prelievaním a podobne, s tým v tom súhlasím. Ale zase na druhej strane, na obranu RTVS musím povedať, že pokiaľ ide o RTVS ako takú, v porovnaní s komerčnými televíznymi stanicami, tak RTVS naozaj vysiela minimálne také filmy, v tak minimálnom rozsahu také filmy, v ktorých by dokonca fakt, že tiekla krv. To je doménou hlavne komerčných televíznych staníc, ktoré potrebujú zaujať, ktoré potrebujú získať sledovanosť a tým pádom aj vyššie možnosti a vyššie tarify pre reklamu. A poďme ďalej. 041 76 333 33. Telefónna linka zvoní. Dobrý deň, ste v éteri a váš priestor na položenie otázky 60 sekúnd. Prosím, aby ste si dali tichšie váš rádiový príjimač, ak môžete. Nemáme mať vôbec vyššie platy, tak ako si Európska únia stanovila platy pre svojich, pre seba, pre europoslancov,
tak ako si poslanci stanovili vysoké platy. Prečo ľudia, ktorí bežne robia a robia čestne, zarábajú veľmi málo? Prečo tu máme stále tie západné obchodné reťazce, ktoré nám stále majú vysoké ceny, potraviny vysoké, je teplo vysoké, zelenina drahá, všetko je tu drahé. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Pán Farkašovský, nech sa páči. No, Slovenská národná strana už mala vo svojom volebnom období 2016-2020 pokus o zdanenie potravinových reťazcov na Slovensku. Vyvolalo to obrovský ošial. Na jednej strane veľmi pozitívne ohlasy zo strany verejnosti a na druhej strane veľmi zlé a negatívne ohlasy práve zo strany obchodných reťazcov a tých zahraničných spoločností, ktoré tu máme neúrekom. Takže nakoniec prišlo z Bruselu rozhodnutie, že ten zákon musíme stiahnuť a obchodné reťazce nebudú zdanené. Pritom veľmi dobre vieme, že obchodné reťazce a ich vzťah k domácim výrobcom je veľmi, veľmi kacírsky. Že jednoducho namiesto toho, aby uprednostňovali domácich výrobcov, tak dovážame tú zeleninu, ktorú môžeme vypestovať aj na Slovensku, tak dovážame zo Španielska, z neviem odkiaľ všetkého, akéhokoľvek kraja alebo akéhokoľvek štátu. Namiesto toho, aby sme uzavreli kontrakty s našimi domácimi výrobcami. Tu je jedno z riešení je to, že urobiť a do istej miery rozvinúť lepšie a intenzívnejšie ten predaj z dvora, predaj domácich produktov z dvora napríklad. No a druhá časť otázky bola čo sa týkala tých platov, ale to sme už odpovedali. Takže áno. Myslím si, že... Poďme na ďalší telefonát. Už posledný telefonát dnešnej debaty na telefón, potom prechádzame na SMS-ky a e-maily. Posledný poslucháč alebo poslucháčka na linke. Dobrý deň, ste v éteri a váš priestor. Dobrý deň, pán moderátor, zle ste reprodukovali moju otázku. Ja som sa nepýtala na zásluhy pána Fica, ale na zásluhy pani Čaputovej a pána Kisku. Aha, OK, tak môžeme odpovedať aj na to. Áno, ďakujem vám. Ospravedlňujem sa, lebo bolo tam horšie spojenie, mi veľmi to sekalo, bolo to počuť aj v éteri. Tak teda, pán Farkašovský, aké má zásluhy pani Čaputová a pán Kiska, aby mali doživotnú rentu, ochranku a šoféra? Nech sa páči. No, ak by sme postupovali takto konkrétne, tak by sme mohli mať výhrady a spoločnosť je tak polarizovaná, že jedna časť spoločnosti bude tvrdiť, že majú vysoké zásluhy a druhá časť spoločnosti bude tvrdiť svete, že nemajú žiadne zásluhy alebo majú len minimálne zásluhy. Čiže zákony sa musia robiť niekde tak, aby sledovali túto líniu niekde v strede. To znamená, že nepersonifikovať úlohu prezidenta alebo osobu prezidenta, ale inštitút prezidenta. To je dôležité a to je rovnako platí aj pre inštitút predsedu vlády. To je jedno, že kto je tam, aký človek, konkrétny človek. To, že aké mali prínosy pán prezident Kiska a ex-prezidentka Čaputová, to nech si zhodnotia ľudia. Aj tak sa nedá tam urobiť žiadny priemer, lebo hovorím, spoločnosť je hlboko polarizovaná, rozdelená a každý má na to svoj názor a každý si myslí, že jeho názor je najsprávnejší. Čiže tu by sme nikdy nedospeli ku konsenzu a práve preto zákon je robený tak, aby nerešpektoval tieto výkyvy ani doprava, ani doľava a hovoril o inštitúte prezidenta. Takže máme tu ešte ďalších prezidentov, napríklad pán prezident Rudolf Schuster, pán prezident Ivan Gašparovič napríklad tiež a tiež berú doživotnú rentu, tiež majú šoféra, tiež majú doživotné oslovovanie pán prezident. Čiže ak berieme a musíme brať do úvahy nie o konkrétnu osobu, lebo hodnotenie konkrétnej osoby je individuálne u každého občana Slovenskej republiky, ale musíme tu brať do úvahy, že je to inštitút prezidenta Slovenskej republiky bez ohľadu na to, či je tam žena alebo muž. Je to inštitút, ktorý je takto stanovený zákonom a presne preto je tam stanovená aj tá renta, aj tie postúradné benefity, ktoré tomu prináležia. Ďakujem veľmi pekne za druhú časť politickej relácie a komentárov Debata na telefón. Pán Farkašovský, prechádzame plynulo na otázky, ktoré vám položili naši diváci a poslucháči prostredníctvom našej SMS brány a taktiež mailovej adresy. Napísal nám aj pán Miroslav. Súhlasíte s tým, ako sa správal váš vodca v sobotných dialógoch a jeho výrok, čo budeme chcieť, to si schválime. Schváľujete? Veľmi sa to podobá na výrok Pašku. Vyhraj voľby a môžeš všetko. To je filozofia zlepenca, na ktorý sa SNS zmenila. Mohli by ste
chcete navrhnúť, aby sa predseda, keď pôjde do rádia alebo televízie, podrobil testu na prítomnosť alkoholu v krvi? Pozrite sa, to je individuálne hodnotenie. Ja k sobotným dialogom, ktoré som z okolností počúval, poviem iba jednu vec. Nepáčila sa mi tá relácia. To je celé. Čo, ako, nepáčila sa vám zo strany pána Dubeciho, ktorý bol ako predseda klubu PS, alebo zo strany vášho predsedu, alebo zo strany vedenia moderátorky Lacovej? Nepáčila sa mi zo všetkých možných uhlov pohľadu a bolo by lepšie, keby ju zrušili, pokiaľ ide o včerajšok. Poďme na ďalšiu otázku. Kto vlastne agentúry, ktoré zamestnávajú ľudí za nízke mzdy? Treba ich zrušiť, potraviny máme čoraz drahšie. Dokedy a kedy sa doplatia peniaze dôchodcom, ktorým boli 3 roky zmrazené minimálne dôchodky na 3 roky? Európska únia nám nepomáha, platíme toľko, koľko nám Európska únia akože dáva. Kedy odídu Američania z Európy, sú všade, na čo a dokedy to budeme trpieť? Nepodpísaný poslucháč. No, tak je to veľa otázok v jednom. Samozrejme, prítomnosť Američanov na Slovensku je podmienená obrannou dohodou, ktorú podpísala pani Čaputová ako prezidentka veľmi rýchlo, dokonca na polceste povedané obrazne z parlamentu do prezidentského paláca. Takže to sa treba pýtať na inej úrovni a na iných ľudí. Ale samozrejme, bolo to aj rozhodnutie parlamentu, čiže aj tam bola chyba, že nedostatočne sa vyargumentovala celá táto problematika a bolo to také predčasné, unáhlené. Ale je to tak, takže je tu zmluva a uvidíme, čo s ňou môže alebo dokáže urobiť nové ministerstvo obrany a vôbec nová slovenská vláda. Čo tam bola ešte ďalšia časť otázky? Ďalšia časť otázky bola, kto vlastní tie agentúry, ktoré zamestnávajú ľudí za nízke mzdy, taktiež dôchodky, ktoré boli zmrazené a kedy sa doplatia za 3 roky? Neviem, o akých agentúrach je reč, že zamestnávajú za nízke platy. Asi o nejakých súkromných, predpokladám, personálnych agentúrach. No tak je tu inštitút minimálnej mzdy napríklad, ktorý musí každý zamestnávateľ dodržiavať vo vzťahu ku svojmu zamestnancovi. Takže je tam samozrejme individuálna dohoda, akou formou sa to platí, ale ten inštitút minimálnej mzdy tu je zavedený, takisto je zavedený inštitút priemernej mzdy, takisto je zavedený inštitút minimálneho dôchodku, ktorý sa každým volebným obdobím alebo každým rokom má zvyšovať. Teraz sa chystá nejaká zmena, pokiaľ ide o minimálny dôchodok, tak neviem, ako to nakoniec vykomunikujú s ministerstvom práce a sociálnych vecí, to sa ukáže na jeseň, ale pokiaľ ide o dôchodcov, tak napríklad my sme ako jeden z prvých zákonov novej garnitúry vládnej rozhodli o tom, že sa budú vyplácať 13. dôchodky od tohto roku vlastne v plnej výške priemerného dôchodku. Takže to je, myslím si, výrazná pomoc dôchodcom. Je tu aj rodičovský dôchodok, ktorý vďaka SNS sme ponechali v platnosti, takže sú tu nástroje, ktorými sa snažíme tým dôchodcom uľahčovať živobytie a život. Ste za to, aby poslanci ráno a aj po rokovaní večer boli podrobení skúške na alkohol a drogy? Tak ja si myslím, že ak to bude nevyhnutné, ak sa ukáže opakovanie nejaký exces tohto typu a tohto druhu, ja s tým osobne nemám žiadny problém, lebo ani jedno sa ma netýka, takže... Myslíte, ale ak je podozrenie, tak aj teraz je tu takýto inštitút, že áno, môže prísť služba a môže dať fúkať ktorémukoľvek poslancovi a potom sa z toho vyvodzujú konsekvencie. Myslíte si, že Andrej Danko by mal... Pardon, súhlasím s tým, aby to bolo prísnejšie aj z hľadiska postihu, aj z hľadiska potom zverejnenia takejto udalosti alebo takéhoto človeka. Myslíte si, že Andrej Danko by mal byť predseda Národnej rady Slovenskej republiky? Je tu taká možnosť, ja to beriem ako možnosť. V podstate je to na dohode koaličných partnerov, všetkých troch samozrejme. Je tu predstava predsedu SNS Andreja Danka, je tu predstava Smeru, je tu predstava Hlasu. Záleží na tom, že ako sa cez letné obdobie dohodnú, ako budú komunikovať a na jeseň predpokladám, že už v septembri na schôdze by to malo byť jasné.
Zdravím vás, páni. Otázka, aký máte názor na výstavbu novej jadrovej elektrárne a využitie jadrovej energie na Slovensku? Ďakujem nám za odpoveď. Štefan Zvrania, nech sa páči. Ďakujem za otázku. Je to síce trošku mimo misu, pokiaľ ide o mňa, lebo ja sa nevyznám veľmi v jadrovej energetike. Iba sledujem samozrejme bežne ako poslanec aj aktivity v tomto smere. Myslím si, že dosť sme jadrovej energii ublížili unblock v rámci celej Európskej únie donedávna, že sa razila tendencia zelenej energie a veternej energie, slnečnej energie a podobne, a jadrová energia zrazu ustúpila do úzadia, alebo sme ju presnejšie odsunuli, najmä Európsky parlament v rámci Green Dealu do úzadia. Ale som veľmi rád, že sa vracia naspäť jej a podporujem jej význam, lebo naozaj je to zdroj, ktorý najmenej škodí alebo vytvára najmenej škodlivých emisí, pokiaľ ide o fungovanie štátu a o rôzne ďalšie oblasti fungovania štátu. Takže si myslím, že je to perspektíva a netreba ju zavrhnúť, ale naopak treba ju podporovať a rozvíjať ďalej. Samozrejme v únosnej miere, a k tomuto typu energie sa už vracajú aj v mnohých krajinách západnej Európy. Takže ukazuje sa, že aj ten Green Deal je veľmi veľká taká vizionárska predstava, ale veľmi veľa z tejto predstavy treba ubrať pary z toho a jednoducho nasmerovať to na reálnejšie požiadavky súčasného sveta. Nie len víziu, ale aj reálne dosahy brať do úvahy. A v tomto smere si myslím, že jadrová energia je ten príklad, že si zaslúži pozornosť a zaslúži si ďalšie rozvíjanie a ďalšie využívanie. Miroslav sa pýta, ako hodnotíte výsledky Slovenskej národnej strany v eurovoľbách a vzdanie sa kandidatúry predsedu v prezidentských voľbách. Pokiaľ ide o eurovoľby, hodnotím to, podľa môjho názoru, to je môj osobný názor, hodnotím to ako veľké sklamanie. A takto rozhodli občania, bola nie dobre urobená stratégia a ďalšie veci, ale to sme si rozobrali na pôde SNS, takže môj osobný názor je, že je to pre mňa veľké sklamanie. Mhm. Prečo ste premiérovi neschválili za rentu, že rentu bude dostávať okamžite, a to vo výške za každú guľku, čo ho zasiahla 10 000 eur, veď si to zaslúži? Nemal by dostávať rentu aj predseda SNS za zlomený zub? Túto otázku nebudem komentovať, lebo myslím si, že zachádza trošku úplne inde, než je dnešná téma a vôbec za iné hranice. My sa snažíme naozaj necenzurovať otázky, ak nie sú vulgárne, alebo teda nejako extrémne. To nie je vaša vina, ale sú to otázky, ktoré sú zbytočne iritujúce a ironizujúce, takže na to a s dovolením a s rešpektom k pánovi poslucháčovi alebo pani poslucháčky nebudem odpovedať. Pišta sa pýta, aký máme názor, alebo teda aký vy máte názor na etický kódex a hmotnú zodpovednosť poslancov. Ja s tým nemám žiadny problém, pokiaľ ide o etický kódex, ten by mohol byť tiež už prísnejší, ako je. Ja s tým takisto nemám problém, lebo keď vystupujete a ste zvyknutí vystupovať na určitej úrovni, a moja úroveň je slušnosť, otvorenosť, priamosť, vecnosť, konštruktívnosť a úcta a rešpekt. Toto sú moje parametre, pokiaľ ide o vystupovanie v Národnej rade. Takže pre mňa môže byť ten etický kódex aj 10-krát prísnejší a budem ho schvaľovať. A určite je potrebný, aby sme ho renovovali a zaviedli do platnosti znova. Pani Viera napísala rozsiahlejší mail. Dobrý deň, chcela by som sa spýtať, či sa neuvažuje so zmenou na podmienkach pre kandidátov na prezidenta Slovenskej republiky. Predsa nikto sa nemôže stať hlavou štátu, len taký regionálny občan, a doživotnú rentu potom platíme nikomu, len preto, že sa vybral tými, ktorí majú vplyv, hlavne finančný, na jeho zviditeľnenie národu a stal sa prezidentom Slovenskej republiky. Kandidát by mal byť občan Slovenskej republiky, ktorý pre národ urobil cez svoju dlhoročnú profesionálnu činnosť akúkoľvek pozitívnu službu štátu, a musí mať predsa všeobecný prehľad a neučiť sa v rámci mandátu, ako funguje štát. Poznámka, tento rok to pochopili tí, ktorí stavili na neznáme osoby v posledných dvoch kandidatúrach. Otázku som položila pre vyjadrenie pani Gažovej o doživotnej rente premiérovi. Pán Farkašovský, nech sa páči. Ďakujem, tak ja tam budem len taký komentátor z pozadia. Súhlasím s pani poslucháčkou,
Myslím si, že ľudia majú možnosť teraz v demokratických voľbách, ak sa ešte pamätáte do minulosti, tak v minulosti rozhodovalo prezidentovi parlament a volil ho parlament v podstate, ale teraz je to inak, je to demokratická voľba, na ktorej môže participovať ktorýkoľvek občan, ktorýkoľvek so 4 milióny 300 tisíc právoplatných voličov, je to všetko na Slovensku, ktorýkoľvek z tohto množstva voličov môže participovať na voľbe prezidenta. Správny postreh pani poslucháčky. K tomu dodám iba toľko, že v rámci tej voľby, demokratickej voľby prezidenta, každý môže vyjadriť svoj názor. A ja sa teraz pýtam, že či by nebolo lepšie zaviesť povinnú volebnú účasť. Aby sme zvýšili to kvórum z nejakých 60% možno na tých 99% a nech sa má možnosť vyjadriť každý. Aj ten, kto nechce, tak povinne nech ide voliť a nech tam hodí prázdny papier, ale proste, keď to môže fungovať v Belgicku, v Dánsku a v ďalších krajinách západného sveta, tak si myslím, že tento inštitút by bol dobrý aj na Slovensku a zvýšilo by to povedomie verejnosti, že nebudem zo seba robiť teraz frajera, že nejdem voliť a vkrčme sa s tým chváliť ďalšie 4 roky, ale vtedy, keď môžeš niečo urobiť preto, aby ten štát riadil niekto taký, kto tomu rozumie a máš možnosť voľby takéhoto človeka a máš možnosť voľby takého človeka, ktorý tam naozaj príde z neznámeho sveta, tak potom si myslím, že je dosť neprezieravé, aby veľká časť občianskej verejnosti na Slovensku potom iba pasívne sledovala a v duchu nadávala, že čo to máme za reprezentanta štátu, keď samotná táto časť obyvateľstva neprispieje k tomu, že sa zúčastní na voľbách. Tak keď máte možnosť voliť, nech sa páči, využijeme ju všetci a využijeme ju všetci. Lebo keď sa tak nestane, tak potom budú samozrejme takéto ohlasy, že budú ľudia nespokojní, ale v podstate si to zapríčinili mnohí aj sami. Neúčasťou vo voľbách. Dobrý deň, na margo daní pre obchodné reťazce. Čo tak navrhnúť, aby na cenovkách v obchode bola povinne udaná nákupná cena tovaru? Aby ľudia videli, ako sa nabaľujú reťazce, ľudia by sami rozhodli, ktoré obchody by tu vôbec fungovali a zároveň to napísal Pavol a doplňujúca otázka od iného poslucháča. Najdrahšie potraviny má jednota a predaj z dvora. Oni nakúpia zeleninu v obchodných reťazcoch, čo majú v akcii a potom to predávajú ako domáca úroda. Treba sa na to pozrieť. Ďakujem. Ďakujem pekne za inšpiratívnu otázku. Budem ju tlmočiť pánovi ministrovi pôdohospodárstva aj ministerke hospodárstva, takže je to dobrý nápad a uvidíme, čo sa s tým dá robiť. Prečo váš predseda vo včerajšej relácii Sobotné dialógy klamal o tom, že ho 3 roky nepozvali do televízie? Bol tam 5.5., 4.3., 14.1. a 27.12. Roky sú tu, nie sú uvedené pri týchto dátumoch. S tým neviem súhlasiť, pretože nemám nejaké údaje relevantné, ktoré sa týkajú tejto otázky a samotné zodpovedanie otázky je na adresu pána predsedu Slovenskej národnej strany, nie na mňa. Kto takto spolarizoval spoločnosť? Vieme. Prečo ešte sedia v parlamente a podpísaná je Jana? Veľmi dobrá otázka, Jana, ďakujem pekne za ňu a odpoveď je taká, že neviem. Neviem prečo, ale už súvisí asi s tým, čo som hovoril v predchádzajúcej odpovedi, ktorá sa týkala volieb a volebnej účasti. Samozrejme, parlament je volený ľudom, národom, občanmi Slovenskej republiky, 4 milióny 300 tisíc ľudí má právo voliť a žiaľ nájdu sa aj takí, ktorí volia stále tých istých a jednoducho im nevyhovoríte, že títo ľudia spôsobujú v parlamente iba deštrukciu, lebo oni majú iné videnie sveta. Stále budú voliť to úzke percento ľudí, ale vidíme, že to klesá. Isté hnutie, ktoré nebudem ani menovať, vyhralo svojho času voľby v roku 2020 s počtom 25%, tuším. A to bola, tuším, rekordná výhra parlamentnej strany. A pozrite sa, kde sa nachádzajú teraz. Čiže istý dôvod to má, že to nekultúrne vystupovanie im berie preferencie, im berie percentá obľúbenosti a tak, ale asi to bude ešte trvať nejaký čas, kým sa ľudia rozhodnú a nahradia týchto a takýchto politikov takéhoto formátu naozaj politikmi, ktorým budú dôverovať a ktorým dajú tú dôveru s presvedčením, že
poslanec v parlamente ich nesklame svojim vystupovaním ani svojimi pracovnými výsledkami. Mal by ex-minister Naď skončiť v base za darovanie nášho majetku? No, nie som právnik ani sudca a nikdy som si neosoboval právo súdiť nejakého človeka ani v úlohe ministra, či prezidenta, či kohokoľvek. Čiže na to sú súdne orgány, aby rozhodli. Myslím, že je podané trestné oznámenie na bývalého ministra obrany, takže sa budem musieť asi obracať pred súdom, ale pokiaľ ide o darovanie, je to veľmi sporné, čo všetko sme darovali a čo všetko on sám daroval a čo všetko on to manažoval. O tom hovoril aj súčasný minister obrany Robert Kaliňák, že bolo to mnohokrát svojvoľné a určite tam bude na súde alebo pri vyšetrovaní celých týchto reťazových situácií bude dôležité, že akou mierou sa on osobne podielal na tomto celom. Takže fakt je ten, že armádne zdroje sú vybrakované a potenciál armády bol značne znížený dokonca až na úroveň, že armáda stratila funkciu obrany schopnosti. Takže toto určite nie je malý prehrešok a musí to zhodnotiť potom súd alebo vyšetrovací orgány, do akej miery to bola vina alebo nevina bývalého ministra obrany. Ale myslím si, že sa tam bude musieť poriadne obracať, ak sa chce z toho všetkého vyviniť. Kto dnes letí za naše dane a mozole na futbal vládnym špeciálom? Otázka je položená. Vládny špeciál môže byť použitý aj v prípade, ak sa ide podporiť reprezentácia štátu. To nie je zakázané. A samozrejme dá sa to vysvetľovať z rôznych uhlov pohľadu. Pokiaľ ide o tento najnovší prípad, tak viem, že tam boli nejaké stretnutia aj s predstaviteľmi nemeckej vlády. Takže to má sprostredkovanie samozrejme, ale otázka posúdenia veci, takže ak by to bolo finále napríklad, alebo teda bol to prvý zápas, tak určite to chceli podporiť ústavní činitelia, tak si zaleteli s vládnym špeciálom, no neviem. Ja by som to volil tak, že aby som teda uľahodil aj jednej aj druhej časti toho polarizovaného spoločenského spektra, že by som to platil aj z vlastných peňazí aspoň určitú časť. 1,9% vo voľbách a strana chce predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Hanba. Ja už som okomentoval výsledky eurovolieb. Treba podotknúť, že sú to výsledky eurovolieb a eurovoľby sú vždy iné ako komunálne alebo parlamentné voľby. Každé tie voľby majú svoju špecifickosť a usudzovať o politickej strane alebo politickom hnutí z titulu percent iba v jednom druhu volieb je dosť ploché a dosť neprezieravé. Ale ja som už okomentoval výsledok strany v parlamentných voľbách, že 1,9, áno, bolo to... V eurovoľbách. Bolo to pre mňa veľké sklamanie. No a otázka nárokovateľnosti predsedu parlamentu, ja som už vysvetlil v predošlých odpovediach, že je to na stole ako téma. Samozrejme, odchodom pána Pellegriniho do prezidentského paláca sa spôsobom zmenil pomer síl aj s ohľadom na celkový počet ministerstiev a to, že sa stal člen hlasu, alebo bývalý člen, dnes už bývalý člen hlasu, najvyšším ústavným činiteľom štátu. Takže je to určitým spôsobom zamiešanie kariet v rámci koaličnej zmluvy, ale od toho je tá letná časť diskusí medzi koaličnými partnermi, aby sa dohodli a aby sa dohodli na tej alternatíve, ktorá bude vyhovovať každému, či bude potom predseda parlamentu alebo nebude, to je otázka na koaličné rokovanie a diskusiu. Ako hodnotíte prvé dva týždne prezidentovania Petra Pellegriniho? Ja poznám Petra Pellegriniho ako šikovného manažéra. Ten parlament viedol naozaj s prehľadom, s nadhľadom, dokonca takým moderátorským prístupom, niekedy aj vtipne, ale veľmi razantne. A myslím si, že v tomto bude pokračovať aj v prezidentskom úrade. Ak mám nadviazať ešte na nejaké predošlé odpovede alebo otázky, ktoré v tejto súvislosti boli, tak si myslím, že je to človek na pravom mieste, že má obrovské skúsenosti zo štátnej správy, z vykonávania verejných funkcií. Bol vlastne od ministra financií cez predsedu parlamentu, predseda politickej strany a až po prezidenta, takže prešiel
mnohými verejnými funkciami a verejnými inštitúciami, ktoré riadil. Myslím si, že má aj štátnický nadhľad, má ten konsenzuálny rozmer v sebe, to je tiež dôležité, a je výborný komunikátor. Takže jedno s druhým a s tretím spoločné, myslím si, že bude to ďaleko profesionálnejší výkon v prezidentskom paláci, ako bol doteraz. No a na záver možno taká milá SMS-ka, ktorá prišla. Zdravím vás, pozeráte majstrovstva Európy v Nemecku vo futbale? Áno, pozerám. Držím palce samozrejme našim slovenským chlapcom a dúfam, že v dnešnom boji s Angličanmi nepustíme do nohavíc, ale že postavíme sa proti Albionu naozaj čelom ako slovenskí sokoli a že uhráme veľmi dobrý výsledok, ktorý u nás bude oprávňovať hrdosti na naše národné mužstvo. Pán Farkašovský, myslím si, že tých 90 minút uplynulo pomerne celkom rýchlo. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste si našli čas a prijali pozvanie do Rádia Frontinus, do politickej relácie a komentárov Debata na telefón s Dominikom Papalom a želám vám ešte peknú nedeľu. Potešenie na mojej strane a ja dúfam, že poslucháčom som aspoň zodpovedal, keď nie všetky, tak aspoň 90% otázok, tak najlepšie, ako som vedel. Všetko dobré a peknú slnečnú nedeľu všetkým. Majte sa, dovidenia. Dovidenia, do počutia a ja aj podotknem nie len našim poslucháčom, ale aj našim divákom, že nás môžete už niekoľko mesiacov pravidelne sledovať naživo a potom aj dodatočne na našom YouTube kanále Debata na telefón s Dominikom Papalom. Tak ak ste ešte nedali odber, tak určite si otvorte vašu aplikáciu YouTube alebo youtube.com a do vyhľadávania zadajte Debata na telefón s Dominikom Papalom, kde nás môžete nielen počuť, ale aj vidieť na kamerách s obrazom. Je to určite viacej kontaktnejšie. A záznam z dnešnej debaty na telefón sa uverejní tradične v pondelok, teda zajtra o 5. ráno. My sa na vás budeme tešiť aj počas letných mesiacov, aj počas mesiacov júl a august a takto o týždeň by mal byť našim hosťom minister investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky, pán doktor Richard Raši. Tak do počutia, takto o týždeň. Lúči sa s vami Dominik Papala a ešte raz ďakujem nášmu dnešnému hosťovi Karolovi Farkašovskému za Slovenskú národnú stranu. Reláciu Debata na telefón vám priniesol Kávoholik. Vaša cesta k zážitku z kávy. Viac na www.kavoholik.sk. V tejto relácii boli použité reklamné informácie. Rádio Frontinus. Všetko, čo chcete počuť, pozrieť.